Vážení zamestnávatelia, v tejto kapitole sa dozviete, ako vytvoriť registračný list fyzickej osoby. Kliknite na manuálny vstup Registračný list fyzickej osoby. Systém vám ponúkne dve možnosti. Vytvorenie registračného listu fyzickej osoby pre už registrovaného zamestnanca a vytvorenie prázdneho registračného listu fyzickej osoby. Pre vytvorenie registračného listu fyzickej osoby k už registrovanému zamestnancovi zadajte jeho rodné číslo a stlačte tlačidlo Hľadať. Zobrazí sa zoznam poistných vzťahov s uvedením typu zamestnanca, rodného čísla, mena a registrácie od do. Pre vytvorenie registračného listu fyzickej osoby k želanému poistnému vzťahu kliknite na začiatok príslušného riadka. Následne zvoľte typ registračného listu fyzickej osoby a stlačte tlačidlo Vytvoriť k poistnému vzťahu. Systém vám doplnil základné údaje o zamestnancovi a zamestnávateľovi. Doplnené údaje o zamestnancovi si dôkladne skontrolujte a prípadne opravte. Pre doplnenie dátumu narodenia kliknite do poľa Rodné číslo a následne do ľubovoľného iného poľa. Zadajte dátum zániku poistenia a typ pracovného pomeru. Stlačením tlačidla Uložiť formulár sa uskutoční kontrola vami zadaných údajov. Zobrazí sa zoznam chýb, ktorý pozostáva z chýb a varovaní. Chyby je potrebné odstrániť, aby bol dokument odoslaný do cieľového systému. Varovania slúžia ako upozornenie, nespôsobia neodoslanie dokumentu. Pokiaľ dokument neobsahuje chyby, stlačením tlačidla Potvrdiť a úspešným overením údajov z grid karty bude dokument uložený. Po uložení nebude dokument ihneď odoslaný na spracovanie. Čaká 2 hodiny, počas ktorých je potrebné dokument skontrolovať v prehľade dokumentov a v prípade omylu stornovať. Pre vytvorenie prázdneho registračného listu fyzickej osoby si zvoľte požadovaný typ dokumentu a stlačte tlačidlo Vytvoriť nový. Zvoľte si typ poistenej fyzickej osoby. Po vyplnení ostatných údajov je postup rovnaký ako pri vytvorení registračného listu fyzickej osoby k už existujúcemu zamestnancovi. Vami zaslané registračné listy fyzickej osoby tvoria register poistencov sociálnej poisťovne. Údaje v registri systém skontroluje s mesačným výkazom poistného a príspevkov a výkazom poistného a príspevkov. Preto kontrole a správnosti vyplnených údajov venujte zvýšenú pozornosť. Prípadnej nejasnosti vám pomôže odstrániť aj používateľská príručka, ktorú nájdete v ľavom menu po kliknutí na Zmeniť odvádzateľa službu.